Přibrala si takmer 2 kila. No, a je to aj vidieť. To asi od tých liekov, čo beriem. Linda. A ak ti doktor povedal, že budeš naberať, tak si si mohla nasadiť dietu. Alebo vysadiť tie oblbováky. Nepotrebujem ich. Trpíš nespavosťou, si podráždená, zábudlivá. Stratila si už 3 mobily. A na budúce možno zabudneš ísť po Kristiana do školy. Ale to len preto, že mi stále niečo vyčítaš. Stále ma kontroluješ. Ale kontrolujem ťa, lebo mám obavy o tvoju a Kristianovu bezpečnosť. Naozaj len preto. Nemôžeš za to, že si psychicky trochu krehkejšia. Musím dávať pozor aj za teba. Linda. Si krásna žena, ja som na teba pyšný. Ale ako by si sa cítila v spoločnosti žien mojich partnerov, keby si nemohla nosiť tie krásne šaty, len preto, že priberáš? Vieš, aké sú klebetné. A ja nechcem, aby si sa stala terčom posmechu. Na predraňajke mi si daj ešte pol hodinu na bicykli. Je to len pre tvoje dobro.